Pamätáš na kúpanie v Kaukazskom jazierku? Synice hrízli, ako si sa po ráne. V sladkom lete roku 2009 ešte. Dunčo bola chlapec, a to všetci vieme. Žiadna práca, celý deň bufet. Pardon. Žiadna práca, iba netýkavky, farbiarky, celý deň v bufete a spálené karimatky. To bola krása, lietali šušne z nosa a v noci mi vždy bola kosa. Stali sme pri traktore so stánkom fogátom, od klinca príjemne vialo smradom. Za mnou len tak prebehlo z hora nadol, všetko sa stretlo v jednom hajzli a mňa prehnalo. Nijako badžer, aj ako mushroom, s dlhými snejkami sú pred nami. Nijako badžer, aj ako mushroom, s dlhými snejkami sú pred nami. Jasné, boli to mňamky od Elišera, priniesol ich sám na karičke z dola. Ten keď hral na gitare, tak sa nám zaspávalo. A je jedno, či v bažine, či v stane. Milujem ousáky, tie staré, ale nebudem si ja natierať fenistil do tváre. Všeličo s nami bolo choré v tých časoch. Pamätáš na moje kliešte vo vlasoch? Dobre, pravil si, ty nie si Pavel Rochňák. Ty prešlapeš aj cez 2 polia. Aj keby všetci mali väčšie chlpy ako ty, a verím v badžera, ja ti verím, hrdina. Nijako badžer, aj ako mushroom, s dlhými snejkami sú pred nami. Nijako badžer, aj ako mushroom, s dlhými snejkami sú pred nami. Mushroom, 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 badger, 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 snake.